Napriek tomu, že kompozitové hokejky sa tešia obrovskej obľúbe medzi hokejistami v súčasnosti, hráči sa stretávajú s jedným dosť zásadným problémom, a to, že kompozitové hokejky sa vo veľkej väčšine celkom dobre nedajú vyhýbať. Hráči boli zvyknutí so starými typmi proste experimentovať, brúsiť ich, prihýbať a tým pádom si vylepšovať pocit pri streľbe a pri vedení puku. Ja ale napriek tomu poznám jeden celkom dobrý a osvedčený spôsob, ktorý funguje aj pri kompozitových hokejkách, a to tak, že v žiadnom prípade nemôžeme kompozitovú hokejku, ak ju chceme prihnúť, nahrievať z prednej časti, pretože predná časť je najnáchylnejšia na znehodnotenie, takže ak ohýbame kompozitovú hokejku, vždy ju zohrievame iba zo zadnej časti, zahneme hokejku do polohy, akej chceme, a namočíme ju do ľadovej vody. Takto pri väčšine týchto kompozitových čepelí dosiahneme efekt, aký potrebujeme. Hráči majú niekedy počas tréningov alebo zápasov pocit, že hokejka sa im zdá krátka alebo dlhá, napriek tomu, že v posledných dňoch s hokejkou vôbec nič nerobili. Poznám celkom dobrú fintu osvedčenú na to, ako túto situáciu riešiť. Ak sa nám zdá hokejka príliš dlhá, tak zoberieme pásku a obalíme si celú čepel, pretože ak si obalíme celú čepel páskou, pocit, ktorý hokejka nám potom ponúkne, je, že hokejka sa nám bude zdať kratšia. Ak sa nám hokejka zdá naopak dlhá, urobíme opačný proces, obalíme iba časť čepele a pocitovo bude sa nám zdať, že hokejka sa nám predĺží.